Thank you very much. Sorry, I don't speak Slovak. Dobrý večer, prepáčte, že nehovorím po slovensky. But I would first like to thank you very much for giving us, of course, the first prize. We're very proud to be here, and we're very proud that you invited us, the mayor and the organization, and of course that you're here as well. Chcel by som poďakovať v prvom rade, že sme za tú cenu, ktorá nám bola udelená, chcel by som poďakovať za tú možnosť byť tu, pánovi primátorovi a organizátorom, že ma pozvali. Because we're the foreigners here, I just have to explain a bit on who we are, and then I fast go into the proposal. Využijem príležitosť, že som tu, tak trošku sa predstavím, kto sme, a potom predstavím aj ten náš návrh. My name is Patrick Verhoeven. We are Hosper and Manderworks, and in a week we're only Manderworks. Two offices becoming one. Takže volám sa Patrick Verhoeven a som z týmu Hosper a Mandaworks. Pred týždňom sme boli ešte iba Mandaworks, ale sme splínuli do jednej firmy, do jedného týmu. We have Dutch background and Swedish background. Máme holandsko-švédske pozadie. Quite a big difference in size, of course. Trošku rozdiel vo veľkosti, samozrejme. But at the same time we have 8 different nationalities in our office. We're 8 people. Ale v našom office máme 8 rôznych národností spolupracujúcich. You could say that we work in Sweden, we sit in Stockholm, but we look through the whole world where we can find interesting projects to develop our office with. Sedíme síce v Štokholme, ale pozeráme sa do celého sveta a vyhľadávame projekty, kde by sme mohli sa realizovať. And that's why we came also to Trenčín. It was published internationally on websites that we know. Takže takto sme sa dostali aj k Trenčínu. Sledujeme stránky s vyhláseniami rôznych súťaží, kde teda vaša súťaž bola prezentovaná, ktoré tie stránky sledujeme pravidelne. And it really struck us as a very interesting project because it has all the complex problems that you see approaching a river and an extremely appealing historic center which is not reaching that river. A okamžite nás zaujala táto súťaž, pretože sme ju začali, hneď sme v nej videli teda ten potenciál, že je veľmi komplexná, pretože sa týka rieky a jej napojenia na historické centrum, ktoré je veľmi zaujímavé, má potenciál. And at the same time you could see a process having been developed from I think 3 years ago. It started with a participatory process which was extremely interesting and well organized, which was the base of the competition. A čo nás zaujalo tiež bola vlastne tá trojročná príprava, ktorú sme za tým videli. A bola to to participatívne plánovanie, ktorého vstupy sme si veľmi pozorne teda všimli. A toto boli faktory, ktoré ich presvedčili. Since we're not from Trenčín, and I must be honest with you, we were not in Trenčín, but all the material was extremely important for us, also from this participatory Musím vám byť úprimný, my sme do Trenčína neprišli si ho fyzicky obzrieť, ale tie podklady, ktoré sme našli v zadaní, boli veľmi pre nás podstatné a určujúce. Some of the conclusions, and it's not all, were that the inhabitants wanted the city to reach the river. Jeden z tých záverov veľmi podstatných bol ten, že ľudia v Trenčíne si želali byť blízko k vode. More life towards the riverbed. Viacej života vniesť k rieke. And at the same time look at the ecological aspects of the river. How can we deal with, for example, a higher water level? Tiež tam boli tie ekologické aspekty, ako zlepšiť teda kvalitu rieky aj života pri nej. So that's where we started. Now we have a river which is the River Var. It's not only in Trenčín, it's throughout the whole River Var. Takže teraz sme začali s tou riekou. Je to rieka, ktorá nie je len trenčianska, ale ide celým územím širším, celého regiónu. Very engineered and controlled. Je to veľmi teda ako kontrolovaná a jak sa to povie, regulovaná rieka, ako sme si všimli. And we want to go to where the river seeks the city, revitalizing the natural character of the river. A my sme sa zamerali na to, ako by mala rieka vlastne vyhľadať to mesto a ako by sme urobili taký ako prirodzený, naturálnejší charakter jej brehov.
And this is also something where we have the experience in Holland that we need to give more space to the river in future conditions. A to je skúsenosť, ktorú sme si zobrali aj z Holandska, že potrebujeme rieku, ktorá má viacej kontaktu, alebo teda potrebuje byť bližšie k mestám. And there where the city meets the river, we want to connect the river to the city. Takže sme sa rozhodli, že by sme radi spojili tú rieku s mestom. And we do that in two ways, you could say. Where the historic city meets the city, we want to make an urban connection to the river. Pokúsili sme sa to urobiť dvomi spôsobmi. Jeden bol, ako dostať historické mesto k rieke, aby sa prepojila rieka s historickým centrom. And on the northern side, where we want to bring the landscape to the city and make a more ecological side of the river. A na tom druhom brehu sme sa viac ako teda tá urbanizácia bola na tom pravom brehu a na tom ľavom brehu skôr dostať tú rieku vo forme prírodnej, viac prírodnej do mesta. So with that, and I will show you what it means in the plan, we want to deal with the dynamics of the river. Čiže v tomto duchu sme chceli, a ukážem vám neskôr, ako pracovať s tou dynamikou tej rieky. So dealing with a low level, which implies spaces on the riverside in that low level. Čiže má rieka vlastne takú tú nízku hladinu a oblasti, kde tečie plitko, takže s tým sme pracovali. That those spaces are dynamic because the river also changes, and the dynamic of the river means that the water rises or is lower. A tieto miesta sú práve veľmi dynamické, pretože tam sa tá rieka dosť často mení podľa toho, ako stúpa, klesá hladina. So then we come to the concept of Tracing Trencin, an integrated city landscape, where we want to implement new functions on the riverbed with the more city edge and the more ecological edge. Takže sme sa teda v tomto duchu pokúsili vniesť niektoré nové funkcie na jednak teda breh toho mesta, to nábrežie, ale aj na tú ekologickú stranu nábrežia. And at the same time connected with the existing structure, the very strong structure of the historic center. A rozšíriť existujúcu historickú štruktúru, ktorá je veľmi silná. By extending existing public spaces and adding new interesting one that actually reach the river. A to rozšírením nových zaujímavých funkcií, ktoré by doplnili historickú štruktúru o nové funkcie pri rieke. This is the plan that we submitted for the proposal, where we show how the city reaches the river and how the northern part also reaches the river on the north side with a different structure. Toto je základný plán, ktorým sme sa snažili priblížiť, ako sa súčasné mesto bude dotýkať rieky aj na tej severnej strane, kde takisto sme navrhli nejaké funkcie. Important is that the city structure and a new structure which is very much almost a prolongation of the existing structure. Dôležité povedať, že tú novo navrhovanú štruktúru sme sa rozhodli zvoliť tak, aby sa čo najviac ako podobala alebo predĺžovala, alebo bola pokračovaním tej existujúcej štruktúry. Reaches at certain points the river and creates almost an urban balcony. A dochádzala vlastne v určitých bodoch až k rieke tými prechodmi, ktoré by tvorili nejakú ako formu balkónov alebo priehľadov. That is then connected by the transformed railway bridge, which can also be activated. A s prepojením samozrejme na pôvodný železničný most, ktorý by mal byť znovu aktivovaný. And then reaches the north side, where we create an eco center, which is then, you could say, the connections from the north, the urban balcony from the north. A dostať sa až na druhú stranu rieky, na druhý breh, kde by malo vzniknúť niečo ako ekocentrum, ktoré by tvorilo zase taký balkón k tej rieke z tej druhej strany. With specific typologies, which I will explain a bit later. S takou špecifickou typológiou, ktorú vysvetlím neskôr. Going back to the historic city, we were extremely intrigued by the structure that you have there, and there were, of course, a lot of teams that did the same thing.
Takže vlastne späť k tej historickej štruktúre boli sme teda držaní tou pôvodnou historickou štruktúrou, ktorú, ako som si všimol, veľmi teda sa snažilo dodržať aj tie týmy, ktoré prezentovali pred nami, alebo iné týmy. And our basic notion of how we should deal with future Trencin is that it has to be an extended dense city as it is now. A tá hlavná ako myšlienka nosná toho, ako by mal Trenčín vyzerať do budúcna, je, že by mala byť rozšírená vlastne jeho hustota asi raz toľko, ako je to teraz. So what we did was extend that structure towards the river and implement long stretched blocks as we have already in Trenčín that accommodate for housing, for commercial areas, for office, for other cultural functions, but all mixed into these long stretched blocks. A preto sme sa rozhodli navrhnúť sem do tej zóny vlastne nové bloky domov, ktoré kopírujú vlastne tú štruktúru toho historického centra, ale mali by tam priniesť funkcie bývania, obchodu a zmiešaných funkcií. And it creates at the same time very specific public spaces that make that network sequence towards the river Va. Ale zároveň by vytvorili aj nejakú sieť veľmi zaujímavých nových verejných priestorov, ktorá by sa rozširovala až k rieke Vách. For example, the square that can exist within this block is of course very much referring to the long square that we already have, the Mierové. A napríklad aj to námestie, ktoré navrhujeme v tej novej blokovej zástavbe budov, sa tvarom veľmi sme ho alebo skopírovali, pripodobnili súčasnému Mierovému námestiu. And we are convinced that this mix of functions on ground level combined with housing works because we see also this density of mix already in the city. A myslíme si, že takto navrhnutá hustota mesta by mohla zafungovať, lebo už dnes vidíme, že je to vhodná ako mierka. Going into the detailed plan level that we chose is this same area where we see this long stretched square. Takže keby sme sa pozreli na bližší detail toho vyústenia toho novonavrhovaného námestia, and the important connections towards the water with some specific functions like a cultural center combined with library. Tak vidíme, že v tom vlastne vyústení sú zároveň dve také hlavné ťahy alebo prepojenia, ktoré by spájali súčasné centrum s nábrežím a viedli ľudí k novonavrhovaným funkciám kultúrnym ako knižnica. Market hall connected to the pedestrian route. Trhovisko, ktoré by bolo napojené na pešiu zónu. And congress center or hotel or a nejaké kongresové centrum alebo hotelový komplex a podobne. And at the same time creating this soft edge that has of course a protection zone which goes along this line but creates very specific spaces and green spaces along that edge. A zároveň sa rozhodli doplniť takéto tie mäkké zákutia prírodné, ktoré by vznikli rozčlenením toho pobrežia na takéto oblasti. An important question, of course, it's been asked before, is what do we do with the railway and what do we do with the street? Samozrejme, že jedna z základných otázok, ktorú by sme očakávali, je otázka, čo urobíme s tou existujúcou, respektíve novonavrhovanou železničnou traťou a sieťou ciest, ktoré tu sú. The Kinoranska train tracks and the Hasička street. Sorry for that. Kinoranská železnica a Hasičská cesta. What we think is extremely important is that in the future street systems that are mainly for car usage, railway tracks that are used 5 times a day need to have less impact on the city. Čo si myslíme, o čom sme veľmi presvedčení, je to, že jednak cesta a jednak samotná trať, po ktorej prejde 5 vlakov za deň, by mali mať v budúcnosti oveľa menší ako význam alebo vplyv na mesto. So we don't believe in making very complicated traffic systems, tunnels or flyovers. Takže my neveríme v budovanie nejakých veľmi komplikovaných systémov podchodov, nadchodov a proste prechodov mimo úrovňových.
But we believe in turning this into more a city boulevard. Ale veríme viac v pretransformovanie týchto štruktúr do niečoho ako mestský bulvár. Where we of course in the future hope for and count on the bypass being realized and leading to less traffic within the city center. Čiže viac by sme chceli vidieť to, aby bol dokončený ten obchvat, ktorý by odľahčil dopravu v centre mesta. And at the same time we should not accommodate for more traffic in the city center. Ale zároveň by sme sa neradi prispôsobovali nejakým budúcim zvýšeným nárokom na dopravu už dnes. But we have to focus on pedestrian systems that can continue and cycle systems that can continue through the city and connect the whole city with each other. Mali by sme sa zameriavať na pešie ťahy a na predovšetkým ako komfort peších a cyklistov po meste. And try to at the same time be creative with the transport system, public transport systems that we have. A snažiť sa byť kreatívny v inovovaní alebo rozvíjaní mestskej hromadnej dopravy. And we believe in that the railway track should have a more important public transport function for the people living there. A veríme v to, že tá chynoránska trať by mala byť pretransformovaná viac na mestský druh dopravy a snažiť sa o to. So we believe, and I think it's also the last proposal, the second winner that we saw, we believe in transforming this into a tram system which can actually connect the city instead of... Takže veríme v to, že by sa z toho mohla rastať nejaká mestská električková alebo proste taký ten mestský tram, ktorý by išiel ako hromadná doprava, vlastne forma hromadnej dopravy. And of course we don't know if it's viable, but we know that we have worked in projects and everybody knows that there are tram systems that are actually transforming these existing systems. My nevieme samozrejme, či je to ako úplne možné niekedy do budúcna dosiahnuť, ale dali sme to do idei, pretože všade na svete sa snažia o takéto transformácie železničnej dopravy na mestskú dopravu integrovanú, pokiaľ je takto v meste. This is perhaps not the most beautiful picture of our competition. Toto možno nie je ten najkrajší obrázok z našeho návrhu. But it's an important one because this is also what the organization was about. Show us how these volumes fit in the structure of the historic center. Ale je dôležitý, pretože jedno z kritérií zadania bolo aj to, ukážte nám, ako vaše novo navrhované štruktúry budú pasovať do tej vlastne siluety súčasnej. And how it works together with the historical structure and how it fits with the castle being... Ako zafungujú s tým, čo tam je dnes a ako budú vplývať na historickú panorámu mesta. But at the same time we fill it with life, of course. We fill it with public life on the river, public life within the ground levels of these buildings that we made. Čiže samozrejme my počítame v tej štruktúre s oživením toho nábrežia, prinesením života na breh rieky a naplnením týchto oblastí aktivitami. Then going to the northern embankment, we studied the idea of trying to extend the dike that we have. The dike? Hrádza? River embankment. Embankment. Takže keď idem na tú severnú stranu, tak tam sme sa zaoberali teda tou hrádzou. By extending the dike towards the north and making a typology that is actually almost standing on the dike. A jej rozšírenia smerom viac dovnútra toho terénu, kde by sa vlastne mohlo pokračovať na jej úrovni. Peter, dobre to hovorím? Áno? With a possibility of parking underneath, but perhaps more important, also creating this balcony towards the historic city and the castle. A s možnosťou parkovania popod niečo, čo by malo byť akoby balkónom, smerujúcim s výhľadom na hrad. And a bit up north we have the Old Herald area. Tu viac severne máme oblasť Old Heraldu, which we want to reactivate and use the old buildings. Ktorý by sme chceli radi videli ako reaktivovanú zónu s novými typmi budov. And we mentioned some kind of arts and music, cultural area. Spomíname tam také hudobné, kultúrne, umelecké funkcie alebo oblasti.
combined with different housing typologies and blocks. Ktoré by boli skombinované s takými rôznymi obytnými typológiami a blokmi. And then on the north side you have the more ecological part with the eco center. A tam severne je tá najekologickejšia časť nášho návrhu, ktorá počíta aj s takým niečím ako ekocentrum, vybudovaním ekocentrum. And this urban balcony that we talked about is then giving this view towards the city and is also activating that side. A tie mestské balkóny, ktoré som spomínal na tom druhom brehu, by nám poskytovali potom takéto nejaké výhľady, ktoré sú naozaj ako pekné z toho druhého brehu. With the possibility for very romantic evenings together with your partner. Možnosťou na veľmi romantické večery s vašimi partnerkami. And Tracing Trencin, our proposal is also very much about the connecting bridges and the connecting from north to south. A Tracing Trencin, ako tie stopy Trenčína vlastne nás navádzajú k takej myšlienke prepájania. Aj tie mosty samotné nesú význam spájania. The two balconies reaching each other with an activated pedestrian bridge in between. Čiže tie dva balkóny na jednej a na druhej strane by boli prepojené tým budúcim peším mostom. But also the other bridge is of course the new train bridge that makes a big connection to the station. A ten druhý most je samozrejme to najhlavnejšie, teda dopravné prepojenie, ktoré tam vzniká medzi dvomi brehmi. The car bridge, but also not to forget the bridge towards the island. Nezabúdajme ani na ten most vlastne na ostrov, ktorý je veľmi dôležitý pre peší pohyb. And on that island we want to create, from the boulevard of the arena, we want to create a new recreative or an extra stimulated recreative island. A oblasť ostrova by sme veľmi radi videli ako veľmi ako extra stimulovanú rekreačnú a oddychovú zónu blízko toho športového areálu. Where we want to create an outside swimming pool which is connected to the canal. Bolo by pekné tam mať nejaký vonkajší bazén, ktorý by nejakým spôsobom bol na tom kanáli vybudovaný. Just to be able to enjoy also from the real water outside, but also because we know there will be water in this one. Ale teda ako tešiť sa nejakým spôsobom z tej ako živej a prírodzenej vody. Neviem, čo som nestratil, ešte niečo som zabudol. And that view that you get from the urban balcony on the north side of the river will show these connections very strongly, and we really think that we can activate this bridge with different restaurants, cafes, galleries, different activities that perhaps can come from initiatives of the inhabitants also, if you think about this participatory process. A tento pohľad veľmi teda názorne zdôrazňuje alebo ukazuje to, ako by boli tie balkóny na jednej a druhej strane prepojené práve funkciou toho budúceho pešieho mosta, ktorý dáva veľké predpoklady a možnosti aj na participáciu verejnosti, ktorí by mohli sa vyjadriť k tomu, čo by tam chceli mať. Poskytuje to možnosti na reštaurácie a rôzne teda kultúrne, umelecké funkcie a podobne. And also in winter it can priestor pre realizáciu, sorry. Also in winter it can give fantastic atmospheres. We hope this happens every now and then. Ako aj zima by mohla poskytovať fantastickú atmosféru tomuto priestoru, ako veríme, že by to takto raz mohlo zamrznúť a vyzerať. But also connected then what we said to this more ecological zone, which can be of course experienced by the people. Ale aj tá ekologická časť by mohla pritiahnuť a na to, aby ju ľudia teda skúmali a bola obľúbenou. More pictures on that connection, and then in the end ending up in the sports arena, which is then that connection from the city center towards the recreative island that we call it. A tuto je teda taký pohľad vlastne toho prepojenia tej športovej zóny s tým ostrovom. Again, we come to the plan, and then just to show what we think of the mix of programs should be, we think. Of course, more housing on this side and some kind of mix of these cultural functions. This is a ground level function model.
Teraz v nejakej schéme je vlastne funkcií, ktoré by sa tam mohli striedať, tak máme na mysli v tej zóne, ktorú ukázal, obytné funkcie s kultúrnymi. Dobre? Tak? Sa trošku strácam, ale áno. Culture and living. Yeah. Okay. And on the south side, a mix of commercial, culture, office, and also a lot of housing. A vlastne na tejto pravej strane tam skôr teda sa venovať obchodným funkciám, ale tiež aj kultúrnym, takej zmesi funkcií, kde by nemalo takisto chýbať bývanie. And of course on the higher levels we have even more housing. So we really think we also need to get the inhabitants to live in this part of the city. Aj na vyšších teda podlažiach počítame s funkciami bývania, lebo veríme, že tie prinesú život do tejto zóny a sú potrebné. And these are, of course, numbers that we come up with. We don't know if this is what the city wants. This is also something that we have to discuss from now. Toto sú samozrejme čísla, ktoré my si myslíme, že by sme tam mali dostať, ale o ktorých nevieme, či sú úplne presne tým, čo mesto teraz potrebuje pre svoj rozvoj, ale to sú otázky, ktoré sú na ďalšiu diskusiu. But it ends up, you could say, in 1,250 dwellings and about 50,000 square meters of extra functions. Sorry, to som sa úplne stratila. Peter, prosím ťa, čo teraz bolo? Once again, please. We come up with about 1,250 dwellings in this whole area and dwellings, what is it? Housing apartments. 12 bytov, dobre. Takže 12,5 tisíca bytov tu. 250 bytov, pardon, no, to už je únava materiálu, pardon. OK. Well, with this, we hope that we have created, and we're quite convinced that we've created this connected city with the two active fronts. To, v čo veríme, je vlastne to prepojenie tých dvoch brehov do veľmi takého kreatívneho konceptu mesta. That reach towards the river. Mesto na rieke. Ktoré spĺňa tému mesto na rieke. Thank you.